Tak, ahojte matematici. Dnešné krátke videjko ukážeme si pár fint na to, aby ste sa vyznali v mocninách, odmocninách, úprave. Tak, keď si zoberieme prvý príkladík, tak čo tam máme? Máme tam odmocnina z 2x plus 6 rovná sa 10. Tak prvé, čo nás napadne, že prehodíme na druhú stranu 6, čiže v celej rovnici odčítame 6. Tak tu nám zostane odmocnina z 2x rovná sa a tu bude 10 minus 6, to je 4. Teraz otázka, že ako ja sa zbavím odmocniny, no veľmi jednoducho opačnou matematickou operáciou, že to dáme na druhú. No ako náhle my to dáme celé na druhú, tak odmocnina nám vypadne, tu zostane 2x a tu by bolo 4 na druhú. Takže z toho vyplýva, že 2x rovná sa 16. No a potom už vlastne len celú rovnicu vydelíme dvomi a dostaneme, že x sa rovná 8. Tak, ak by sme robili skúšku, malo by to sedieť, odmocnina 2 krát 8 plus 6. Tak čo tu máme? 2 krát 8 je 16. Odmocnina zo 16 je 4 plus 6 je 10. A pravá strana je tiež 10, takže nám to by aj sedelo. No, teraz si dáme tento druhý, to je vlastne podobný ako tento prvý, len tam máme ešte 5. Tak, v prvom kroku celá rovnica vynásobíme krát 1/5, aby sme sa zbavili tejto 5, čo by sa stalo, ja vám to tu zakreslím, že vlastne sem ako keby my sme tu šupli 5. No, áno, to je ten náš pomyslený krok. Ak tu dáme krát 1/5, tak táto 5 nám vypadne a tu dostaneme 30 deleno 5. Takže tu nám zostala odmocnina x plus 3 a na druhej strane 30 deleno 5 je 6. Znova urobíme ten náš istý proces, že dáme to celé na druhú. Tu na nás zostane x plus 3 rovná sa 6 na druhú. X plus 3 rovná sa 36. Minus 3 odčítame od celej rovnice. X bude 36 minus 3. 36 minus 3 je 33. Tak. Vyzerá to, že by sme to mohli mať aj dobre. Takže urobíme si skúšku pre istotu. Tak mi to tam nesedí to číslo, ale asi to tak bude. 5 krát odmocnina z 33 plus 3. 5 krát odmocnina z 36. 5 krát 6 je 30 a pravá strana je tiež 30, takže ľavá rovná sa pravej. Nezabúdajte pri rovniciach vždy robiť skúšku, pretože je veľmi dôležitá aj kvôli vášmu kľudu učiteľa a dokonca aj kvôli tomu, aby sme vedeli, či sme naozaj skutočne dobre to vypočítali. No, ideme na tento. Toto si dáme na bok, aby nám to tu nezavadzalo. A máme tu ďalší príkladík, taký, čo by zvádzal. Áno, čo by zvádzal k veci urobeniu, že dobre, ja to všetko ščítam a dostanem odmocninu z 58, čo nie je pravda. Ja to musím čiastočne odmocniť, to sa volá čiastočné odmocňovanie. A musím nájsť niečo, aby sme tú odmocninu mohli upraviť. No, tak čo je to 50? 50 je niečo, čo vieme odmocniť. Tak musíme si nájsť 25 krát 2. Toto je 50 plus. A osmičku nejako upravíme, čo to môže byť 2 krát 4 by bolo 8. Hej, tu budeme mať vlastne, lebo toto sa nám nezmení, tu je 50 a tu je 8. No a pokračujeme ďalej. Tak, čo ja môžem urobiť s touto odmocninou 25 krát 2? Ja viem, že 5 na druhú je 25. Áno, takže ja môžem vyťahnuť ako keby tu 25 odmocnín, to dostanem 5 krát odmocnina z 2 plus. A tuto, čo urobím v tomto druhom štvorku, to viem, že odmocnina zo 4 je 2, takže zase si dám 2
krát odmocnina z 2. No a teraz to už môžem ščítať, pretože to mám odmocninu z 2, mám 5 razy odmocninu z 2 plus 2 razy odmocnina z 2, bude 7 krát odmocnina z 2. A to je výsledok. Dobre? Prosím vás pekne, tuto nie, že to niekoho nápadne, že ja to si ščítam a potom niečo vymyslím. Nie, nie, nie. Musíte to čiastočne odmocniť a potom to už pôjde. Dobre. Čo sa týka čiastočného odmocňovania, musíte vedieť, lebo však bez toho sa to nedá. No a ideme pozrieť si tento príklad, ako to bude vyzerať s tým čiastočným odmocnením. No, toto. Tak, ideme si to rozpísať. Zlomková čiara zostáva. Čo urobíme s tou odmocninou zo 45? Ideme si to povedať. Tak, odmocnina zo 45. Čo je 45? To je 9 krát 5. Plus odmocnina z 20. To bude čo? 4 krát 5. Plus odmocnina z 80 bude... Teraz niečo vymyslíme. To je 50. To by nám nepasovalo. Ale my môžeme urobiť, že to bude 5 krát 16. Takže 16 krát 5. To by išlo, že? No, lebo odmocniť 16 vieme. A dolu je 500. No tak to je jednoduché. To si necháme, využijeme 10 na druhú. Takže to bude 100 krát 5. Už takto, keď to máte, už máte takmer vyhraté. Pretože vy viete, že zoberiem si túto prvú odmocninu. Odmocnina z 9 bude 3 a pod odmocninou mi zostane 5. Plus, čo tuto spravíme, odmocnina zo 4 bude 2. Pod odmocninou mi zostane 5. Plus, tuto čo sa stane, odmocnina zo 16 bude 4. Pod odmocninou mi zostane 5. A dolu, to je 100 krát 5, čiže odmocnina zo 100 bude 10 a pod odmocninou mi zostane 5. No, to je celkom pekne to vyzerá, pretože teraz my už si môžeme dať všetko pekne dohromady. 3 plus 2 plus 4, to je 9, krát odmocnina z 5 a dolu bude 10 krát odmocnina z 5. My vieme, že vieme toto takto preč, to sa dá vykrátiť. A čo tu dostaneme? 9 desatín. Tak. Takže takto. 9 desatín bude výsledok. Je to pekne nechať takto. Tam už s tým moc nenarobíme. Buď si tu necháte tváre zlomku najlepšie. Už nejako to upravovať nemá nejak význam. Môžete to dať 0,9, ale to by už nič nevyriešilo. Čo také by sme tam ešte mohli? Ešte by sme mohli zamachrovať, že to je 3 na druhú. A tuto, čo by sme mohli dať, desinku, by sme... Už neurobíme s tým nič. No. Ale tak to je. Toto je ten priateľný výsledok. Dobre, tak to je na dnes všetko. Majte sa.